No, klobúk dole pre tou kacicou, ale ja už nevládzem. Ty už nebudeš? Dík. Len papaj, moja, papaj. Milanko, prosím ťa, dolož mi ešte 3 knedle, prosím. Ne, radšej 4. 4. A neser sa tou vidličkou, tak a ešte jednu. Tak, ďakujem. Díky. Ja, prosím ťa, polej mi to aj tým výpekom. Nešatri. Díky. Prosím. Pipinka, však to maso je samé o sebe masné. Na čo si to ešte polievaš tým výpekom? Tak no, Margit má Pipina pravdu. Odporúčaná denná dávka tuku je 1 gram na 1 kilogram váhy. No a ja by som teba odhadoval na takých 70. Nebuď drzý, Béla. Jak drzí? Však som ju včera vážil. Má 62, 72 má do týždňa. Pipinečka musí papať. Lebo chceme, aby porodila jedného krásneho, zdravého, pevného, silného deťátko. Milanko, prosím ťa, daj mi ešte kapustu. A Alinečko, prosím ťa, buď taký láskavý, dolej mi ešte vínka. Prosím, madam. Ďakujem. Voilà, vínko. Vínko? Alinko, ona je tehotná, ešte aj pije? Teta, jeden pár vína alebo piva sa môže. No ne, dovolte, nech môžem zdvihnúť varovný prst. Aj minimálne množstvo alkoholu môže plod poškodiť. Kurva, Béla, ty teraz nič nedvíhaj. Však si hovoril, že keď bola včera Pipinka u teba na vyšetrení, že je všetko v porádku. Tak tu, kurva, nerobte strese z jedného pohára kvalitného vína a kostného odrodového prívlastkového. Jasné, Béla, čo robíte stresy? S tým alkoholom je to okrem toho všeliako. Aj taká Britney Spears, koľko pila a aké zdravé dieťa porodila však. A ty čo tu teraz kúšeš? Ty čo ju v tom podporuješ? No. Veď chudera sa môže úplne splundrovať takto. No tak to fajčiť, chlastať a vláčiť sa po nočných podnikoch, to Pipinke nedovolí. No teda ja ti poviem, malinko, že keď ti Pipinka donese na tento svet zaostalé dieťa, jak tuto Milánko, tak ja sa vám o ňo starať nebudem teda. Ale no, dovolte, teta. No čo? Jedz. Co je? Jakže čo je? Jíš, teda nejíš, ty žereš to masné maso? Aj s tým výpekom? Dávaš si na to víno a solíš každých 5 minút. Však sol je bílá smrť. Veď tuto Béla ti môže povedať, čo je sol. Povedz, Béla. Sol je hrozná, ona ti strašne škodí obličky. A vieš, ako ti zdvihne ten tvoj krvný tlak? A dosť! Viete čo a kto mi dvíha môj krvný tlak? Vy dvaja. A moc ma neserte. Lebo keď sa naserem, tak sa tak vytočím, že budete veľmi prekvapení, čo dokáže žena na začiatku 4. mesiaca. Prosím, mne je to jedno. Ako poví. Alinko? Prepáč, ale ty nič nepovíš? Ne? Alinko nepovie nič. Alinko totiž to už vie, čo dokáže žena na začiatku 4. mesiaca.
Marianočka, a čo keby sme si dali takú rýchlovečku, čo? No víš, lebo ja a môj kaliber sme celý týždeň nestrieľali, a? Uško, ty nevidíš, že sa bavím, o hodinu mi letí lietadlo. Však to ja vím, no však ja vím, že sa ponáhľaš. Ale pozri, aký som rýchly. A? Ja som najrýchlejší, no. No veď práve, že v tej rýchlosti si to nesmiem ani užiť, nechaj ma. Ale však si povedala, že sa ponáhľaš, ne? No. Ale do riti. Ale no tak... Marianočka, poď daj mi pusinku. Poď, no tak. Sex. Chcem len o tomto. A čo jak o tomto? Však som ťa aj zebral do kina, ne? No, aj tam si ma chcel v názadných sedadlách pretiahnuť. No sorry, lebo prvý mesiac, keď sme spolu začali chodiť, tak tam si to mala najradšej. Hej. A vtedy som ešte nemala problémy s migrénou. A teraz máš v kine migrénu? Nie v kine, teraz. Ale však to je ľahká pomoc moja. Banánko je tvoj doktor. Aha, tu máš tabletku a zapiju. Rýchlo. No a aby sme mohli... No. Dám si ju v lietadle. Čo? Nevidel si moje kontaktné šošovky? Čo? Niekde. A tu, už ich mám. Tu sú. No dobre, daj. Daj. Ne. Daj. To ne. Božko! Dobre, v porádku. Tak si ich musíš pekne zaslúbiť. Nevidíš, že si trápny, daj mi tie šošovky, ponáhľam sa. Tak si ich zeber. Uško. Ale no tak zlato. Ale no. Daj mi ich. Daj mi počunku. Dobre, Uško. Dobre, bože, dobre. Čo? Ľahni si. Šup. Títo erotické hry mám najradšej. Marianka. Kurva, čo je? Nič. Pa. No moment, a čo šošovky? To je v pohode. Jeden deň vydržím aj s okuliármi. Pa. Aha. No a ten týpek si ti do toho kasína donesol, že vlastnú SBS-ku, akože nás nepotrebuje. Rozumieš? Ale ja som ti zistil, že jeho žena chodí do Šamorína do wellnessa na nejakú lymfodrenáž alebo nejakú chujovinu. Tu sú jej fotky. Skočíš za ňu a povíš jej, aby presvedčila toho svojho starého, lebo že ináč pomasírujete ju vy s prcom. Jasné, Ali. Skočím tam. Kurva, Banan, čo je? Čo sa deje? Však ty vyzeráš, ako keby si týždeň netrtkal. Ale nič. Banánko, nevládni. Čo, môj zlatý, však sa nepoznáme 2 dní. Čo ťa trápi? Vymačkni sa. Ale ja som týždeň netrtkal. Sa ti nechce? Čo by sa mi nechcelo? Že ja by som trtkal jak červený mravec. Ale stále tá moja Mariana sa na niečo vyhovára. Najprv má krámy, potom má oné migrény, potom má krčové žily a keď už by mohlo k niečomu dojsť, rozumíš mňa? Ne, ideme tepovať koberce. Ešte ona namiesto trtkania radšej ide tepovať koberce? To je skurvený život toto. Počuj, nemohla by dojsť vytepovať aj mne, však kúkaj, aké toto má došlapané cere. Prepač, to je blbosť, sorry. Ale však vieš, ženy sú také, no však... Oni fungujú jak MHD v Užhorode. No dobre, ale celý týždeň. Banánko, ser na to. Počúvaj, ty sa potrebuješ normálne uvoľniť, vieš, ako zrelaxovať, tak dať sa do porádku, celé hlavu, telo, všetko. Víš čo, urobíme to takto, počúvaj. Skočíme do nášho revíra, pekne si zastrieľame, potom pôjdeme na golf a potom ťa vyložím v bordeli u škulavej Berty. Odkedy ti spoplatnili to vysokoškolské štúdium externé, tak je tam maka 10 krásnych chrumkavých študentiek. Alinko, nehnevaj sa, ja nepotrebujem rozveseliť. Ja som dosť veselý typ človeka, však ty dobre víš. Ja som chcel rozveseliť Marianu. Ty víš, že babenky a frajerky, všetky, ktoré som mal, sa išli zbláziť, otrhnúť si normálne ruku, len aby ma mali aspoň na chvíľenku. Ale Mariana v poslednom čase... Ja neviem, je taká... Odsudzená?
Ja som chcel povedať skôr, že priebána, víš? Ale toto slovo sa mi vác páči. A čo to znamená? No víš, to je akože, že v tom vašom vzťahu to už defunguje tak, jak predtým. Akože ten váš sex nemá akože takú iskru. Presne toto. Presne toto, čo ty hovoríš. Kurva. Ali? Prepáč, ale stalo sa ti už toto niekedy? Ona neblázni, kurva, však ja som s Pipinou ženatý 2 roky. Ja už sa s ňou stalo všetko. Čo však aj teraz. Tak je tehotná, však jej sa nechce trtkať. A keď, tak len poďme a rýchlo. No, Mariana, poďme a nič. Počuj, už si skúšal také nejaké, že erotické pomocky? No to do riti. A čo sú mne erotické pomocky? Mne to stojí bez problému. Ja nepotrebujem na to vakuovú pumpu. Ne, pre teba, ale pre Marianu, vieš, aby si jej tak urobil trošičku radosť, vieš, aby si ju tak akože namotivoval, nabudil, vieš. Vieš, aké sú teraz fasa veci. Normálne, že análny vibrátor, ty, alebo ty venušine guločky, vieš, alebo tie šukace mašiny. Ešte úplne šuka. Vibračný krúžok na penis, to je rozprávka. Kurváli. Ty sa nejako vyznáš. No čo ti budem vyprávať? Vieš, ak aj náš vzťah s Pipínu prešiel určitými fázami. Ty, ja som to začal používať. Ten vibračný krúžek. Nás to tak naštartovalo, blázen, to by si neuveril, my sme trtkali. No. Ty počúvaj, ja som si 2 týždne na chuja natieral tú masť, čo si dávajú atleti na odraniny. Ty, a počúvaj, kde to môžem zehnať, víš, ako to erotické? Ne, aj tak, však mám človeka na erotické pomocky, dám ti svoj kontakt. Čo? Ty máš človeka na erotické pomocky? Sladci môj, však taká je doba, ne? Na ekonomiku mám účtovníka, na vypalovačky mám buchača a na erotické pomocky mám Dušana. Dušan. No, Béla, pozri sa. Už mi to kurie oko odpadlo. Len to zostalo také divné, také okolo. Víš čo, ja ti to ukážem, dobre? Ne, Margit, kvapkajte si tam ešte zo pár dní, to prejde. Dobre, môžem, No počkať, ale jak mi to chceš liečiť, keď si to navidel? Ja to nepotrebujem vidieť, nemusíte mi to Ale ukazovať. neblázni, ja ti to ukážem. Neukazujte mi to, ukážem, ale ja nechcem, aby ste mi to ukazovali. Dobrý deň, Margit, prosím vás, ukazovať si budete potom, keď tu nebudem. Čo chcete? Dobre, že si tu, Alinko, potrebujem s tebou hovoriť o stravovaní tvojej manželky Pipinky. Áno! No super, ale na toto ja fakt nemám čas, Margit. Nemáš porádku, a chceš takéto dieťa, pokojne sa na to vykašli. Áno, krásne dieťa. Fuj, kurva, to čo je toto? To je dieťa takovej matky, ktorá nebola zodpovedná a nejedla dosť strukovín. Béla, povedz mu. Áno, toto je naozaj pravda, pretože dieťa, ktoré je zvyknuté príjmať obrovské množstvo nesprávnych potravín v matkinom bruchu, tak aj po pôrode vyžaduje toto isté množstvo obrovské. Fuj, to je akože potom bude vyzerať takto, jak nejaký hnusný, masný Šrek. No. A to není všetko. Pozri sa na toto dieťa. Jeho matka ľúbila alkohol a masné jedlá. No. To čo má toto decko oblečené? Skafander? Ne, pozor, to není skafander. To dieťa je oblečené v tuku. Hej? Rovnako ako mláďa, tuleňa alebo veľryby je obalené tukom, ibaže v tom zvieracom prípade je to izolácia tepelná, aby prežili v tých ľadových moriach. Áno, no dobre, ale toto decko nepotrebuje byť izolované. Žiadne decko nepotrebuje byť izolované. Treba izolovať matku, Pipinku od alkohola a od masných jedál. No? No ne, vážne, keď si spomínam teraz na pani Grofikovu, pamätáš si? Pani Grofiková, ona mala takové silné, veľké, obrovské, tučné detko. Áno, to je ten známy prípad. Grofikova, 7 kilo, dieťa po narodení. Koľko? 7 kilo malo? A pani bola dole Grofikova taká riadne už roztiahnutá, tak traja
Traja. Čo? Chirurgovia ju museli dávať dokopy, ale samozrejme neviem, ako to dopadlo, pretože pán Grofik si musel aj tak dať zväčšiť penis, aby pri sexe vôbec dačo cítil. No, a cítil? Pomohlo? Ale boli dobrí rodičia, nemôžem povedať, fakt boli dobrí, neveľa. Ja si spomínam, že oni to decko milovali, aj keď bolo ako prasa. No, bolo hladné, za každým dostalo jesť, koľko len chcelo, len raz sa stalo, že zabudli dať večeru tomu malému. Malé začalo tak trošku mrnčať, potom sa rozplakalo, ale potom náhle stíchlo. A rodičov zobudil aj zvláštny buchot, že? Presne tak, zobudili sa, keď dieťa nad nimi len takto slintalo, tekli sliny rovno na nich tvár a držalo v ruke takto nož a chcelo ich zabiť a zežrať zaživa od hladu. Chápem. Čo mám robiť? Alinko, pozri sa. Ty si jeden rozumný chlapec, ty si jeden skvelý človek, však pozri sa, ty tej Pipinke musíš to hovoriť, aby sa rozumne stravovala. Aj Margita, čo si vy myslíte, že ona na mňa dá? Ale dá. Stačí, keď jej pôjdeš príkladom. No. To čo ako? Príkladom to je ako, že čo mám predstierať, že žerem tú špárglu a tie klíčky? No ne, ty to predstierať nebude, že žereš tu špárglu a klíčky. Ty ich žrať jednoducho budeš. Ja? Nikdy! Volám sa Ali Krasňanský, mám 6 rokov a krásnych 120 kilo. Mamička sa nesprávne stravovala a ocko jej nikdy nepomáhal. No poď, láska moja. No, tak a sme doma. Tak čo, láska? Ako? Bol by som zabudol, dáme aj vínečko, pozri, také fajnovúčke. V pohode. Baránko není sedlak, pozri, opa, tak. No čo? Ako, darčeky? No? Super. Že? No čo povíš na ten náhrdeník? Dobrý, ne? Diamantový. Víš, čo to je? To kým nájdu tí chlapci tam v Afrike, sa hrabu až 100 metry dole do zemi. Normálne. Áno, $1 na 3 hodiny dostávajú. No. A kabelka? Mark Jacobs. Čo povíš? No ne, neblázni, ako to není žiadny fake, rozumíš mňa? Jak si donesla z Tajska? No ne, z tej prasačej kože, no nehnevaj sa. Sorry, to nehnevaj sa. Prečo dvakrát musel normálne obehnúť tých neplatičov a vysvetliť ľuďom, že prepáčte, naša Marianna má narodeniny. No, a tak sme ti kúpili pravú, rozumieš, kabelku. No, tak na zdraví, na zdraví. No, daj si, cica. Víno je dobré, atmosféra tež. No, ja nevím. Nehnevaj sa na mňa, Marianka, ale ja nevím, ako... Vidím, že ťa nejak tí darčeky nenadchli. Ale to není všecko. Ne moja. Banánko není sedlak. Banánko ví, jak na ženy. No, mám ďalší darček pre teba. Poď sem, láska moja, poď sem. Tak, nežňúčko, tuto, poď, tu si sadni, takto sadni si. Teraz príde to podstatné. Ale zavri si oči. Tak, a zavri si oči, tak, očičky si zavri a neotváraj ich, pokiaľ ti nepovím, dobre? Máš zavreté oči? Máš? Dobre, počkaj, veď to bude? No, neotváraj oči. Neotváraj oči. Tak, už môžeš. Čo povíš? Čo je? Čo ti je smiešné? Čo sa smeješ? Neblázni.
Však to je špeciálny vybračný krúžek moja. No, to má až 3 rýchlosti, teraz práve beží prvá. No nepočkaj, ja to dám to aj na druhú, ne? Joj. Teraz bežíme na druhej rýchlosti. Ale sorry, trojku nedám, to nedám ešte. Na to nejsem zvyknutý. Čo povíš? Láska. To máš na čo, náranie? Čo? Ne, to máš náranie ty. Čo keby sme si teraz užili, čo? Láska. Jaj? No. Ale mám teraz krámy. Čo? To riti! Jaj! To riti! To sa nemôže byť pravda toto. Ty si snad jediná žena na Slovensku, ktorá má 3 týždne krámy. Víš čo, ja zavolám normálne komisára a nech ťa zapíše do Guinnessovej knihy rekordov. Toto sa není nekrič na mňa. Láska, toto není normálne, prosím ťa pekne. Ja už si pripadám ako idiot. Čo som ti spravil? Čo sa stalo medzi nami? Povedz mi. Poviem. Ani darčeky sa ti nepáča. Nič. Darmo som je kupoval darčeky. Leží vedľa teba celý mesiac na sucho. No. Čo sa stalo? Povedz mi, prosím ťa, čo sa stalo? Mám niekoho iného. Rozumíš ma, kabelku jej kúpim. Nepáči sa jej. Kúpime kety. Nepáči sa jej. Kúpime nárdeník. Nepáči sa jej. Čo sa stalo? Chcem počuť, čo sa stalo. Mám niekoho iného. To sa není. Čo? Čože? Koho máš? Nepoznám ho. Jakže nepoznám. Kto je to? Carlos Sánchez González, minister vnútra v Uruguayi. Jasné. Už som to pochopil, preto ty letí Bratislava, Uruguay, Bratislava, kývadlová doprava, že? Takže Sánchez. Prosím te pekne, môžeš mi povedať, čo ten chlap má, čo ja nemám? Je milý a inteligentný. No sorry, a ja nejsom. Je krásne snedý a holí sa úplne všade. Všade. Tak to je to, takže metrosexuálko. No, hej, ale aspoň ma neobťažuje tými svojimi kecami o autách. A komu dnes pridrbal? Jo tak, takže princezna je teraz na tých slabingerov trošku, že? No, ale aspoň sa nemusím o ňo bať každý deň, či sa vráti celý domov. Takže to je konec? Nie. Ešte na ňom niečo najsuper. Nemusí si navliekať žiadne krúžky, len aby ma dostal do postele. Dušan, potrebujem s tebou hovoriť. A potom mi povedala, že ja som si nikdy v živote neholil cicinu. Zobrala kufer a odišla do toho skurveného Uruguaja. Kurva pána. Toto je tak smutný príbeh. Počuje, čo ten krúžek od duše. Kurva, ja som si ho zabudol dať dole. Inak, pán Ali, chcem sa vás spýtať, že o chvíľu príde Pipina, či by sme tieto dobroty nemali všetky poschovávať. Milan, ja neverím to už, kurva, jaký si ty odľud? Ty nepočúvaš tento ťažký, smutný banánov príbeh? To už si naozaj tvrdý jak kameň? To nemyslíš vážne, Kveta? Poschovávajte. Akože Májo a v tvojich tangáčoch?
Počkej, toto mi musíš dopovedať, toto, čo? Dobrá strava pod stôl, na stole môže byť len zdravá potrava. Toto je zdravé? Áno. Schovajte to všetko. No čaute! A vy čo je? Čo tu sedíte, jak také knedle? Vám ušiel autobus? Pipina, ty nesranduj. Banánovi odišla Mariana. To by sa mala byť akože smutná, ne? Aha. No ne, tak akože fakt to musí byť také akože nepríjemné, Banán. Počuje to akože ona opustila jeho? No normálne mu odišla do Uruguaja za nejakým ministrom vnútra. To fakt? A to akože prečo? Pretože na rozdiel od Banána je pekný, snedý a holí si vtáka. Tak vidíš, Banán. Ja som ti hovorila, že dneska sa to už nenosí. Dobre, ja... Čo mám urobiť s tú baranicu? Dať si ju na hlavu, alebo... Počkej, čo? Ježiši, to je mrkva? Nemáme tu nejaké normálne misy? Však ja tu cítim šunku. A ja tu cítim aj klobásu. Ale Pipinka, velice dobre víš, že sa musíš stravovať zdravo. Aby sme mali krásneho, silného, nádherného deťatko. Tak prosím ťa, nezblíňaj tu a jedz zdravú stravu, čo je na stole, jak my všetci. Miaček, neser ma, vieš, každý deň to počúvam od tety Margit, tak nezačínaj ešte aj ty. O teba sa má aspoň kto starať. Ale ja už nemám nikoho. Ale, pán Banán, veď ešte nie je koniec všetkých dní však. No, počuj, drbni si trochu a hneď ti bude lepšie. Fuj, Bela, alkohol nie. Ale keby tak pán Banán zašiel do toho Uruguaja, kúpil krásnu kytičku, zaklopal Marianke na dvere. Ale vystracala celú Marianu! Konečne odišla! Pozrite sa na Banána, jak vyzerá! Pozrite sa, čo z neho spravila za ten rok, čo boli spolu! To bol tak krásny rok. Banán, že ty si normálna padavka! Ty si rozcitlenejšia, jak nejaká tehotná žena! Inak v tomto má Pipina pravdu, toto si všimli už aj neplatiči. Áno, dokonca aj darcov orgánov už ako si ubudlo. Že to nebol krásny rok, to bol hnusný rok. A keď to takto pôjde ďalej, o chvíľu nebudeme mať čo žrať. Ani piť. A ja si svoje nenarodené dieťa ohrozovať nenechám. Ani ja sa nenechám ohrozovať a pôjdem do toho skurveného Uruguaja. Správne! A dajte to tej Mariane vyžrať! Mariane ne, ale tomu snedému, vyholenému kokotovi. A kde je v Riči moja klobása? Smrť Sanchezovi! Smrť uhorke a mrkve! A kde môže byť v Riči tá klobása? Tak, moje zlatička, pozrite, je to teplúčke, akurát. Aj to maso sa mi podarilo. No, tak ešte ti, áno, ešte ti naložím, tak. Papaj, no aj ty nebudeš hladný. No, tak, veľa myslíš, potrebuješ veľa masa. No, tak. Tak, ešte, dobre, ešte, no. No, tak, papajte, dobrú chuť. No, a teraz Pipinka. No, raz, dva, tak, a tri. Nech sa porádne najíš. Čo je toto? To čo toto je? Toto je akože tá zdravá strava? A to je všetko? Ne, to ešte zďaleka není všetko. No to dúfam, ne? Tak stále k tomu dáte ešte steak a feferomáčku. Ne, moja zlatá. Ja som ti tu pripravila fantastické biozeleninku, tak. No, to ti tak krásne ozdobím. Pozri, aj tu nakoniec ti dám, tak. A pozri, čo som ešte urobila. Nesolené ryžu.
Čo? No keď budeš hladná, pokojne si to môžeš dosypať tými pšeničnými klíčkami, no. A ešte si môžeš dať na to aj tie fazulové strukoviny. No, Teta, ale však z tohto sa nedá najesť. Ale no, Pepinka, len pokoj. Víš, aké krásne deťatko budeš mať, ešte sa Margit poďakuješ. Milanko, skoč mi kúpiť 2 dvojité hamburgery, 2 veľké hranolky, 2 kečupy, 2 majonézy a 2-litrovú kolu. Bežkaj. Zostaň tu. Papaj. Milan, čo som ti povedala? No tak mám ísť, pán Ali, alebo nemám ísť? Ale kurva, vy ste jak malé decka. Pipinka, len pokoj. Len pokoj. Budeš žrať, čo ti teta Margit navarí. Lebo keď ne, tak budeme mať jedno malé, tučné, hnusné, nechutné decko, jak sa narodilo tomu Kim Jong-ilovi z tej Koreji. Tak to mi je ulici. Ale mne ne. Mne ne. A zas rok žrať zdravú stravu nemôže byť problém. Rok? Drbeti? Takto. Ideálne by to bolo aspoň 3 roky, kým neprestane kojiť. Tak vážený, tak toto tu je normálne spiknutie. Pipina, vydržíš to. Po obede ti teta Margit ukáže fotky tých tučných, nechutných decek, aby si vedela, za čo bojujeme. No, rok žrať zdravú stravu nemôže byť až taký problém. Toto je čo? Jakže čo? Povedal si, že to nemôže byť problém. No, tak pekne, zo solidárnosti budeš aj s Pipinkou jesť to isté, čo ona. No, nepozeraj tak na mňa. Povedal si v dobrom aj zlom. Pamatáš, ne? Však to sú ostré granáty! Však sme mohli vyletieť do luftu! Pán Banán, ja vám práve bukujem tú letenku do Uruguaja, áno? Letí vám to o hodinu. O hodinu. Len bukuj, Milánko. Len bukuj. Už sa teším na rande s Carlosom Sanchezom. Poštár Banánko mu nese silnú správu priamo do jeho osobných rúk. Sanchez. Ja ti ukážem, čo je to národno-oslobodzovací boj. A máte to zabukované. Na letisku sa stavíte pri okienku číslo... Ale takto vás asi do lietadla nepustia, pán Banán. Čo prosím? Čože? Jak? Kurva, to mi nevieš povedať? Predtým? No prdele. Prečo, čo kúkáš? Daj to ze mňa dole!
Kurva, Pipinka, raz ma takto nastrašíš. A ja ťa omylom, ne vlastnou vinou zastrelím. Reflexy sú svinia. Totok chceš, totok? Takže toto ty chodíš robiť po nociach, Halinko? Si naškrečkoval zo špajze, drbol si to do trezora a chodíš to v noci vyžrávať? A potom zo mňa robíš chuderu nenažranú, čo? Ale zlato, veď toto je... Jaké zlato, Maličkosť, toto ani nestojí za... Daj sem tú klobás. Ale moja... Ty kokos, toto je nenormálne, Alinko. Jak hen tie pšeničné zrná a neviem čo ešte. Alino, nejsom slepica, aby som žrala zrno. Pipinka, prosím ťa, myslí konštruktívne. A hlavne myslí na naše dieťa, lebo naše malé dieťatko potrebuje stravu vyváženú rastlinného typa. Ne, Alinko. Naše dieťa hlavne potrebuje, aby som bola v pohode ja. Lebo ja, keď budem hladná, Alinko, budem každý deň držkovať a chorá vrana a to neprospeje pozitívnemu vývoju nášho plodu. No, to asi ne. A hlavne, Alinko, vieš, ja keď si dám kúsok tejto klobásky, tak ja dostanem chuť aj na niečo iné. A ja nemyslím len túto Margitinu čabajku. Pipinečka, myslíš na to, na čo myslím ja? Myslíš, že by sa náš život vrátil opäť do modu aktívneho života sexuálneho? No, keď ma nebudeš nútiť žrať hentie Margitine bylinné sračky, Alinko, tak áno. Ale zlato, to zasa ne. Ja nechcem tučné decká. A chceš, aby vyzerali takto? Zlato, že totok není decko, totok je Mahatma Gandhi. No kurva, ten je ale neduživý. A vieš, čo jedla jeho matka? Ne. Kličky. Kličky? Kurva. No a kto by ti totok povedal? Tak tento ti dám, pozri. Ten ti bude chutiť. Papa, pekne. Máme všetci všetko. Tak. No. Dobre. Dobre, Margit, stačilo. Môžete mi pokojne nabrať to mäso, lebo ja už tieto zelené stračky žrať nebudem. Ja som není slepica, ani hovací dobytok, aby som žrala proso a nejakú zelenú trávu. Pipinka! Ale veď predsa títo klíčky, áno, to je zdroj vitamínov, tak, a vlákniny. A v konečnom rade tie klíčky sú fantastické na pleť. No veď sa pozri. Drž hubu, Bela. Margit, povedala som, stačilo. Zoberte si tento špenát späť a dajte mi mäso. Alinko! Margit, poviem vám jednu príhodu. Pamätáte si, jak sme s Banánom chodili ešte do školy a mali sme tam takého spolužáka, že Peťka Mesároša? Samozrejme, že si pamätám. Kto by si toho chlapca nepamätal? On bol také chuďátko, neduživé. Rachitický Mesároš! Rachitický Mesároš! On sa naučil chodiť až v 9 rokoch. Jediný spolužiak, ktorého Banán nezbil, lebo Peťko vyzeral zbitý už od prírody. Áno, je to tak. Raz mi som hovoril, keď boli v škole prírode, ne? Bol aj tento Peťko Mesároš. Boli v škole prírode, mali výlet celodenný do lesa. No, z ničeho, nič sa im norme Peťko Mesároš stratil a začali ho hľadať, ne? Až po chvíli Peťko Mesároš vedľa nich zistil, že hľadajú jeho. No, lebo bol taký zelený chudárko, že splýval normálne za stromom. Kurva, ja si pamätám, že raz sme mali výtvarnú Áno. a
a učiteľka otvorila okno a urobil sa prívan, ne? A ten prívan normálne vydrbal Peťka Mesároša, on zebral a cez to okno i drb normálne školníkovi do záhradky. Ja milujem tieto vaše veselé, vtipné vederské príhody. No, ono to zase až tak vtipné, Milanko, nebolo. Ten chlapec tak trpel, až si to nezaslúžil. Viete vy, Margit, prečo mal Peťko Mesároš taký ťažký život? Prečo bol taký chorlevý a nedomrlý? No, veď ja to vím. A ví to každá žena vo Veľkom Mederi, áno? Lebo jeho mamka bola prespanka, áno? A otec bol kradoš a kradol oné z JRD, obecné zboží. No, tak ich Pán Boh potrestal. A dal im takové chudorlevé dieťa. No. My, teta Margit, máme na to iné vysvetlenie. Pečová mamka, keď s ním bola totižto tehotná, nejedla meso, ale klíčky a zeleninu a nesolenú ryžu. Aha. No nič. Tak... Treba sa takto pozbírať. Pozbírať sa treba. A ísť preč. Teta, kam akože teraz idete? Teraz ma napadlo, Alinko, že kto som nevarila ten segedinský guláš. Čo keby som ho navarila, ale s jakým masom? Chcete s bravčovým alebo hovadzím? Čo? Ale ono to je jedno, urobím s oboma masami, no. Aspoň si dobre pošmaknete, 2 týždne budete šmakovať. Nazdar, rodinka. Tak čo, jak vám išla karta, kým som tu nebol, čo? Aj, však nám dobre, chlapec zlatý. Však ja kúkam aj tebe, ne? Však Pláčko odišiel. Hen Rambo sa vrátil, Rambo živý. No, jak bolo? Super bolo. Čo vám poviem, vystúpil som normálne z letadla, ne, na tom Montevideu. A tam absolútne nikto nebol. Hovorím si, čo je, kde je, kto? Tak nakoniec som našiel takého colníka, ne? A došiel som k nemu, slušne, a hovoríme, prosím ťa, kde sú všetci, ne? No ja kúka a hovorím, kde sú všetci, ne? Ukázal na námestí, tak to ukázal, že námestí, hovorím, díky, kámo, tak som išiel na námestí, ne? Dojdem tam ľudí jak nádrbaní, kurva, tam to bolo nenormálne, fakt. A víte, čo tam oni robili? Oni tam mali karneval. Ne. Oni chceli popraviť ministra. Carlosa Sancheza. A prečo? No prečo? Však tých 20 000 ľudí, že vraj popravil, ale mne to bolo v tej chvíli jedno. Ja som sa tak vytočil, jak svinia. Hovorím, tak ja po zemegule prejdem takto, aby som ho ja dal dole a oni mi ho popravia rovno pred nosom. No kurva, to ne! Tak som normálne sa tlačil, predieral som sa medzi ľuďami. Hovorím, zmiť do prdele, lebo tak nakopem, víš? To lepali všetko. Som vylezol na pódium a pred všetkým som povedal toto, že ten je môj. Panana, to bol ten Carlos Sanchez, kvôli ktorému ťa opustila Marianna? Áno, presne ten to bol, ne? A tak som došiel k nemu a tak ho držala ochranka a on tak už len tak stál, ne? Došiel som k nemu, takto som sa mu pozrel do očí, víš? Len jedno slovo som mu povedal, len jedno. Marianna. A víš čo urobil? Normálne sa vytrhol tej ochranke a tam bola taká slučka, ne? Hodil sa na ňu a obesil sa sám. Takže to je sám. Tak ten bol teda dosť dobre z teba dosratý. No, tak čo narobíš? Taký je život, rozumíš mňa? No, a ja potom, ne, jak som tam tak stál, tak došiel ku mne chlapík, celý uniformovaný a takú kučarovú hruď mal. A hovorí, ty sa jak voláš? Ja, víš, aby som nezbudzoval dojem, ne, tak to sa hovorím, Bána, víš, no. On sa otočil k davu a hovorí, El banano!
El banano! A všetci. El banano! El banano! El banano! El banano! Veď vy ste sa normálne stali vodcom uruguajskej revolúcie. No vidíš, tu máš. To by toto tuší, čo? Teda, banán, kurva, ty by si mohol ísť normálne do politiky. Však ty máš potenciál. Teda aspoň v Južnej Amerike. Urugvajský národ ťa miluje. Ja milujem urugvajský národ. Hlavne Končitu, Juanitu, aj Pedru. Aj keď má tí nohy trošku chlpaté, ale inak dalo sa, dalo. Keď sme pri tých ženách, čo Mariana? Mariana tam mala kompletne vyholené nohy. No, jak Sanchezové gule, čo? Ne, ja sa pýtam vážne, že čo je s Marianou? No tak, ja som Marianu videl naposledy, keď sme podpalovali ten ministerský palác. Ona vybehla odtiaľ v nočnej košeli a utekala do urugvajských lesov. Možno tam chce ostať žiť. Ne? No to víte, revolúcia požiera vlastné deti. Sledujte, čo mám, aké tričko. Predávajú ich na internete za 250 uruguajských pesos plus poštovné, ale bez DPH. Ty kokos. To kto je toto? No to by toto asi tak mohol byť? Ty kokos. Však to som ja, El Banano. Však vy ste uruguajský národný hrdina. Pána, počúvaj, veď ty sa tam vráť a založ si rodinu. S kým? No jak s kým? Však s Juanitu, Končitu alebo s tú chlpatú Pedru? No, prosím vás, prestaňte, netrepte hovadiny. Si uvedomte, že vy ste už dosť starí na to, aby ste si založili rodinu. Ale Krtek, prestaň. Rodina sa zakladá len tak, samovoľne, no, to musí samo prísť, ne? Jak tá revolúcia v Urugvaji. Mimochodom, vážený, musím ísť, prepáčte. Mám ešte nejaké vážne jednání, musím sa stretnúť so pár pilotmi a s jedným stevardom. Lebo to, čo som ja Mariane našiel v mobile, tie MMS-ky a tie fotografie, tak to sa mi vôbec nepáčilo. Hej, pán Banán. A nebolo toho násilia už dosť? Ne, nebolo. Banán, počúvaj, a nechceš si ty tú svoju nahromadenú energiu vybiť napríklad cez sex? Aj to bude. Bude sa veľa strýľať, veľa trtkať, pretože banán je späť. No prdele! Ďakujem. Co? Výpek! Banánko, to vyrieši hneď. Môj doktor je tu. Dobre, super, dám si to v lietadle. Ne, teraz to zapí, teraz to zapí. Nie, nevidel som ešte šoky.